Při ďalšom videjku z hry Brawl Stars. No, keďže som toho nehral Showdown, tak si zahráme Showdown. A budeme to hrať solo. A budeme to hrať s čím? Ešte sa dlho nehral, zahráme si to z... Je, počkaj, tu ho ešte nemám otvoreného. Je to má na tom druhom účte. Nevadí, Shelly. Zahráme si to zo Shelly. Ukáž, otvor mi to, ok, môžem to kúpiť, ukáž. Môže byť, dáme select a ideme hrať. No tak to som teda zvieda. Toto som zvedavý. Lebo som to dlho nehral, tak uvidíme. Čo to bude, respektíve nebude. No tak šady, dávaj. Juuu, sme to 10 ľudí. Ok, takže poď. Poviem, že sa najprv budem musieť asi rozohrať, lebo som to asi týždeň nehral. Keďže sa snažím robiť tematické týždne, tak uvidíme. Au. Sakriš. No dobre, to bola prvá hra. To bola prvá hra. Nedopadla najlepší, nevadí. Troška sa rozehrám, musím sa rozehrať, takže poď, daj mi ďalšiu, daj mi ďalšiu, daj mi ďalšiu. Dobre, tu máme hviezdičky a penáze, dobre, dávaj, hraj. Takže prvá hra dopadla strašne, no nevadí. Takže uvidíme, ako dopadne táto ďalšia. Berieme to tak, že tá prvá bola len na rozohriatie, hej? Ideme tuto niť, idem najprv preč, idem si pozbírať tyto zelené srandy. Jak tak urputne všetci zbírajú, tak si to nazbíram aj ja. Takže poď. Ideme tuto niť, tak to budeme sa držať skrátka, budeme na to takticky, ja? Ideme na to takticky. Tuto, tato niť, zeberiem si to, ďakujem. Čo som sa tam zachytil? Haha, čo to skúšal? Kámo, tomu nevyšlo nejako. No poď. Len traja zostali. Vynikajúc mocno. Wow, a vyhral som, ja som vedel. Dočka, ne, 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 ne. Ja tam sa tam bol ešte celo, to bolo voľaké zabudované, ne? Nechápem tomu. Nevadí, ale vyhrali sme. To je hlavné. Takže poď, daj mi ďalší zápas. Pretože ja chcú ďalší zápas. No tak poď, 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 poď. Žádne oné títo trasy ani blbosti, ideme hneď hrať. Kámo, prečo to tak dlho načítavá? No poď, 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 ideme. Čo tam vyšiel ten týpek a ja by som sa rád schoval sem. Počkaj, tento chce ísť za mnou. Hahahaha, to mu troška nevyšlo. No nevadí, to je tam... Tak on musí byť jaký nasratý, hej. Nevadí, hen ten tak rozhoduje, hen tý srandy. No tak uvidíme, čo bude ďal. Ty sa tam neschovávaj. Wow, to bolo paradička, to sa mi ľúbilo. Kámo, jedna šupa a to stačilo. No poď, ešte dvaja by to mali byť. Takto, toto rozbijeme. Zoberiem si to, ďakujem, aj toto by som chcel, počkaj, ona by ma zóna nechytila. Čo je? To je ako mi nehovor, že skapal na zónu. Dobre, druhé víťazstvo, paradička, to sa mi páčilo, toto. Poď, daj ďalší, daj mi ďalší zápas. Prosím si, ďalší zápas, ďakujem. Dobre, máme Soldo Showdown, to boli dve výhry, hej, takže... Dal by som si, čo by som si dal? Gamecraft som hral minule, dáme si Heist. Takže daj play, ideme hrať Heist. Som vedavý, či budem mať dobrý tým, alebo nie, pretože minule som mal celkom dobrý tým a vyhrávali sme, takže som... Chlapci! Ideme si zahrať, hej, budeme ako jeden tým.
Takže to je náhodné to, že musí zničit nepřátel volno. Au. Fajn. Sakra. Nevadí, ale máme len 72%, my máme 100, takže ideš. Ideš, Šani. Počkaj, kde ideš, kde ideš? Jedného som videl, že sa schovala hen tam naľavo. Dobre, ten ho odrovná. Počkaj, tu máme tým, takže chlapci, držíme sa spolu. Áno, držíme sa spolu. Takže poď. Výborné, ideme to zlikvidovať. Kámo, tak ale. Au. A máme to vyhraté. Vynikajúcu snosť. Dobrá hra, sa mi páčila, sa mi lepšia. Čo mi to skrýmalo také divné? Takže to máme dve víťazstvo Showdown a jedno víťazstvo Heist. Čiže daj, ideme. Pokračujeme ďalej. Daj, exit, prečo? Oni sa odhlasili, sakra, ja tu chcem hrať. Poď, daj mi ďalší tým. To som zvedavý. No poď, poď. Ohohohohoj, El Primo, a ja som tu jediný s tým... No, hľada. Bude zaujímavé, kamo? Obránil som to, výborné. Kde ideš? Poď sem. Haha, Šani môj. A pozri, on ide leti. Ne. Kámo, toto ja nechápem, koľko je akože? Aha. Pozri, jak sa tu manglujú. Haha, nevyšlo ti to, teraz ti to nevyšlo. Strašne dlho trvá, lež to nabije. Idú hneď dvaja. To nie je dobré, počkaj, chlapci, vy sa tam zabávajte a ja idem sem. Toto sme prehrali, nevadí. Dobrý kliptovol. Safra, nevadí. Kámo, škoda, že som nemal veľký príma, mohol som s nimi oné. Jakože splývať. No dobré, takže, že by sme dali? Nie, nedáme El Prima, dáme ešte Heist. A uvidiaz, čo to bude. Takže tu sú 2-2 a jedna prehra, alebo jako? Teraz to El Prima nebude. Tož dávaj, Šani môj, ideme za 4 vác. Počkaj, henten. Kámo. To bolo krasivo, Janka. Nie. Toto mi nerob. Safra. Nevyšlo. Nevadí, ale teraz to vyhráme. Kamo, prečo mám len 3 rany? Aha,
chcete, já toto. To není šance, dobré, nevadí, prehrali jsme. Dobře, dobře, jak na to likviduju. Nevadí, ještě jeden zápas tam, pojď. Daj play a jdeme na to, budeme se tu absolutně zdržovat. No pojď, čo to musíme vyhrať, žádné také zdržovačky, není nic podobné, hej? Takže pojď. Neodzej sa. Až budeme to tu strážiť. Au, to bolelo. Preč. Tak to? Dočkaj, tam sa tuším schováva. A tam sú dvaja! Ja to kašlem. Jako chápem, že jeden sa mal obetovať, ale... Kámo, to bolo pekné. Ačka, ešte tu mám jedného. To sme vyhrali? Klasa. Kámo, ta šeli je fajnová. Vidíme to na remízu. Paráda. Takže daj, dáme ešte jeden zápas, pretože ma to začalo dozbaviť. To hajte. Dávaj, Shani, dávaj. Ideme na to. Takže poď, žádné zdržovačky, hej. Čo, 3, 4, no daj, ešte, no poď. Poď, čulek zma pustí. No tak, to všetko, vyplískáme všetko. Shani môj. No poď. Let's go get him. Čo oni idú hen tady? O to si tam zavadzáme, a čo to? Kámo! Na, tam máš. Ej, ale ja čo dostanem na frak a... Au, to bolelo. Ale že ten heal nemôže ísť rýchlejší. Aha. Ne, že to není vácej healo. Ideme znižiť bejsku. A zase idú všetci po mne. Kámo, tak toto ne. Au. A zase po mne. Kamaráde, tak akože už mám vaše nervy. Vaše nervy mám. Poď. A zase som tu sám, to není dobré, zase som tu sám, to nie sa neoplatí. Ja počkaj, tu mám pár tepe. Au, ja tu bolelo to. Tak ale toto vyhrám, toto musíme vyhrať. Au. Ja! Vyhrali sme, paráda! Kámo, toto len som stratil prehľad, koľko som vyhral? 3 highs a 2 showdown. A jako? Môže byť! Vynikajúci mi sno! Bling bling! Takže poďme, že sme dali ešte jednu hru, to sme to chytilo. No. A dadadadada. No dáme ešte jednu a poslednú. No poď Karol, poď. Ideme si zahrať. Žádne exit, ja ste mi zrať. Poďme, napoď, daj mi sem voľakých hráčov, ale že rýchlo, ale že friško mi sem daj hráčov. Jé, títo loadingy, to je 200 hodín, jeden loading. Výborné, takže ideme. Ideme si takto.
Au, ne, chlapci, ne, tak to nejde, hej, tak to. Počkej, já se musím vyhnout troška. Tak to. Já jsem to pravil, hej. Kámo, toto bolo rýchle víťazstvo, velice rýchle víťazstvo bolo. Nevadí, hrali sme fajnú, celkom dobre sme si pomohli. Takže ja sa ti videjko páčilo, vidíme sa pri ďalšej hre v Bravostách a ja som celkom spokojný, takže čau.